Aj dnes sme pripravili najnovšie správy po slovensky. Vitajte. Dnes predpoludním o 10. hodine bolo slávnostne otvorené nové obchodné centrum BIK pri Novej Pazove. Je to v poradí 10. komplex BIK v Srbsku. Rozprestiera sa na rozlohe 57 000 m². Na jednom mieste sú tu zoskupené známe domáce aj zahraničné značky a je tu široká ponuka aj na zábavu. Na slávnostnom otváraní bol prítomný predseda obce Stará Pazova George Radinovič, minister obchodu Tomislav Momirovič a generálny riaditeľ spoločnosti BIK CEE Srbsko Lev Weiss. Predseda Radinovič vyjadril veľkú spokojnosť, že práve v našej obci bol otvorený takýto veľký komplex. Ten ponúkol vyše 250 nových pracovných miest. Spoločnosť BIK CEE v Srbsku úspešne pôsobí už 13 rokov. Minister Momirovič pri tej príležitosti povedal, že Srbsko je veľmi atraktívne pre investorov a obec Stará Pazova je jednou z najrozvinutejších v krajine. Dodal, že v posledných rokoch zamestnanosť v staropazovskej obci vysoko stúpla a nezamestnanosť spadla pod 3%. Generálny riaditeľ BIK-u vyhlásil, že plánujú otvoriť aj ďalšie centra, a to v Šapci a Čáčku. V BIK-u Nová Pazova na návštevníkov v tomto období čakajú početné akcie, zľavy a výhodné nákupy. V Bruseli začal dvojdňový summit lídrov Európskej únie. Hlavnými témami sú ďalšie vyzbrojovanie a finančná pomoc Ukrajine, migrácia, ako aj otázka konkurencie schopnosti ekonomiky Európskej únie. Dnes večer je na programe časť debaty, ktorá sa týka Srbska. Hovoriť sa bude o výsledkoch rozhovorov medzi Belehradom a Prištinou v Ohride a prednesie ich šéf diplomacie Európskej únie Josep Borrell. Ministerstvo vnútra oznámilo, že od dnes od 23. marca do 26. príslušníci dopravnej polície realizujú akciu posilnenej kontroly v doprave na území Srbska. Zámerom tejto kontroly je odhaľovanie priestupkov, ktoré priamo ohrozujú bezpečnosť cestnej premávky. Ide o prekročenie rýchlosti, nedovolené predbiehanie sa, o šoferovanie pod vplyvom alkoholu alebo iných psychoaktívnych a návykových látok. Od začiatku tohto roka pri autonehodách zomrelo 90 ľudí a 2500 bolo zranených, pričom len za posledné 3 dni zomrelo 8 účastníkov. Aj keď jar ešte len začala, u osmakom je už poriadne horúco, najmä keď si spomenú na záverečné skúšky. Aby vedeli, ako záverečné skúšky v júni budú prebiehať a čo ich tam čaká, už teraz majú možnosť vyskúšať si to v rámci skúšobných záverečných testov. Ako povedala predsedníčka aktívu riaditeľov obce Stará Pazova Slavica Stošičová, výsledky skúšobných testov budú ukazovateľmi aj pre učiteľov, aj pre žiakov, na čo sa ešte treba obrátiť, na čo dať pozornosť a v čom sa treba zlepšovať. Na území staropazovskej obce je v tomto školskom roku 635 osmakov, z nich 22 v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka. Piatok žiaci skladajú matematiku od 12. do 2. hodine a v sobotu ráno od 9. do 11. materinský jazyk a od 11:30 do 1:30 skladajú ten tretí test, a to je skôr sa mal pomenovanie kombinovaný test, a teraz je to tretí test, znamená v závislosti od toho, ktorý si žiak vybral, či z fyziky, matematiky, alebo z jedného z tých piatich predmetov. V plnej sále knižnice Dositea Obradoviča bola včera večer odprezentovaná kniha s názvom Na konci začiatku. Toto dielo predstavuje 10-ročnú prácu autora Iliu Tuciča, v ktorom je vybraných niekoľko desiatok najkrajších poviedok z jeho predchádzajúcich kníh. Autor názvom knihy symbolicky uzatvára jedno obdobie svojho života. V poviedkach opisuje vojvodinu a aby čitateľ vedel odpovedať na otázku, čo je to vojvodina, kľúč k odpovedi sa nachádza na najnovších stránkach knihy. Slovenský publicista a spisovateľ z Bratislavy Arpád Šoltés navštívil Vojvodinu a niekoľko dní hosťoval v Belehrade a Novom Sade, kde predstavil svoju knihu Svinia, podľa ktorej bol v roku 2020 natočený aj veľmi úspešný film. Šoltés sa pri písaní knihy inšpiroval skutočnými udalosťami na Slovensku, spojenými s vraždou novinára Jána Kuciaka a jeho snúbenice Martiny Kušnírovej. Vykresľuje sa tu príbeh v malej zemi, kde sú politici podporovaní mafiánskymi podnikateľmi,
učiteľmi a v boji o moc sú schopní urobiť čokoľvek. Kniha bola preložená do francúzštiny aj do srbčiny. Šoltésove druhé literárne dielo hovorí o malebnej krajinke pod drobnými veľhorami, ktorú ovládajú mafiánice s politikou a nič okrem moci ich nezaujíma. Autor bestselleru sa inšpiroval mnohými slovenskými kauzami, ktoré vyvrcholili vraždou novinára Jána Kuciaka a jeho snúbenice. Špeciálne tento príbeh som potreboval napísať, možno aj sám pre seba, aby som zo seba dostal všetok ten hnev, ktorý vo mne bol. Lebo ja som ten typ, že keď vznikne kríza, tak najprv reagujem a až keď kríza skončí, až potom sa zosypem. Čo je vlastne ten lepší prípad, ale ja som vlastne nemal čas byť smutný po vražde Jána a Martiny. Ja som bol len rozhnevaný. A spôsob, ako sa s tým vyrovnať, bolo práve napísanie svine. A to som chcel povedať, že som si dával obrovský pozor na to, aby sa v románe slovo svine nikdy nevyskytlo ani na jedinom mieste. Ešte som to prechádzal vyhľadávaním vo Worde, že určite tam nie je nikde slovo svine. Lebo je tam celé stádo svíň a chcel som, aby si čitateľ sám povedal, že kto je tá jeho svíňa. Myslím si, že srbskí čitatelia, dokonca aj francúzskí čitatelia, keďže je román preložený aj do francúzštiny, mali tú veľkú výhodu, že neporovnávali skutočnosť s fikciou. A samým tým knihu čítali vo väčšej miere ako príbeh. Čítali ju ako beletriu, lebo slovenský čitateľ bol silne zaťažený s tým hľadaním toho prototypu postav, ktoré korešpondujú s tými románovými hrdinmi. Arpád Šoltés pracoval vo viacerých regionálnych a celoslovenských denníkoch a pôvodne sa špecializoval na investigatívnu žurnalistiku. Dnes, okrem toho, že je politickým komentátorom, vedie aj investigatívne centrum Jána Kuciaka. Včera si svet pripomínal Deň vody a predvčerom Deň lesov. Týmto témam sa venovali aj žiaci v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka, ktorí spolu s profesorkou biológie Martou Majorskou mali mnohé zaujímavé aktivity, napríklad vyrábali plagáty, objímali stromy, v parku určovali druhy rastlín a určovali aj dominantné druhy, hovorili o formách znečisťovania vody či spôsoboch, ako vodu môžeme šetriť. Je dôležité, aby žiaci nové poznatky získavali nielen z učebnice, ale aj z praxe a v týchto dňoch im počasie vyšlo a strávili spolu príjemné chvíle učiac sa o našej prírode. Ústav transfúzie krvi Vojvodiny v spolupráci s Červeným krížom Stará Pazova v sobotu 25. marca organizujú ďalšiu zradu akcií dobrovoľného darovania krvi. Tentoraz sa uskutoční v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka od 8. do 13. hodiny. Tak všetci dospelí, zdraví a humánni ľudia sú srdečne pozvaní, aby zareagovali na túto výzvu a prišli krv darovať. Potrebné sú všetky krvné skupiny. Srbský tenista Dušan Lajovič sa prebojoval do druhého kola Mastersa v Miami, keďže včera večer v prvom kole zvíťazil nad Angličanom Andy Mariom 6-4-7-5. Zápas trval 1 hodinu a 37 minút. Lajovič je na 76. mieste na ATP zozname a Mari je 52. Lajovič v druhom kole bude hrať proti Američanovi Maximovi Kresiovi. Doteraz odohrali spolu jeden zápas v kariére, a to v lani na ATP turnaji v Sydney, kedy vyhral Američan 6-3-6-4. Hádzanárky Mladosti z Novej Pazovy v rámci 19. kola Arcus ligy si zmerajú sily s Vojvodinou z Nového Sadu. Mladosť je momentálne na 6. mieste v tabuľke so 16 bodmi a Vojvodina na 5. mieste, majú o 1 bod viac. Zápas je na programe zajtra v Novom Sade so začiatkom o 18. hodine. Piatok vcelku príjemné počasie, najnižšie teploty okolo 7-8 stupňov a najvyššie vystúpia aj mierne nad 20. Bude polooblačno a slabší premenlivý vietor. A na záver ešte tri mužské mená. Dnes vo Vojvodine oslavujú meniny Darko, Darius, zajtra Gabriel. Štvrtkové správy končia. Príjemný zvyšok dňa vám želáme.